Teším sa, že môžem opäť pred kamerami po roku privítať Kaju Friedrichovú, najlepšiu hráčku Golf Trnava, ktorá ako jedna z amatérok sa zúčastní Slovak Ladies Golf Open v amatérskej kategórii na divokú kartu. Kaji, vitaj, ďakujem, že si prijala pozvanie. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Povedz nám, ako ti ide tohtoročná sezóna? Ja som sa dopočula, že nejaký mesiac vedieš slovenský rebríček, tak povedz nám, to musí byť asi nejaký nový pocit. Tak ja by som povedal, že toto je zatiaľ moja asi najúspešnejšia sezóna. Tak podarilo sa mi zvíťaziť tento rok na SKGA Tour v Nitre, v ženskej kategórii aj v kategórii dievčat do 16 rokov. Taktiež sa mi podarilo zvíťaziť na majstrovstve Slovenska družstiev s tímom Golf Trnava a takže som ten turnaj vyhrala individuálne. A ešte sa mi podarilo zvíťaziť do 16 rokov na Faldo Series Czech Republic. Takže dá sa povedať, že kde hráš, tam vyhrávaš. Tak tento rok mi to celkom ide. To je skvelé. Ako zvládaš školu popri tom? Máš aj čas chodiť do školy a pripravovať sa, lebo to znie ako dosť plný golfový kalendár. Tak do školy chodím samozrejme normálne každý deň. Okay. A no, keď tá sezóna začne, tak už skôr chodím iba na testy. Ale tak počas zimy som tam každý deň. No. Znie to, ako keby si mala dosť veľa turnajov. Ako si ten mesiac rozhadzuješ? Je to turnaj každý týždeň, alebo ideš podľa toho, ako si unavená? Povedz nám. No vlastne teraz minulý týždeň, potom som sa vrátila z European Young Masters, bol vlastne prvý voľný víkend od turnajov, takže od apríla som teraz išla v kuse. No a kedy stíhaš regenerovať? Tak to sa tak dá medzi, no. OK. Mňa by zaujímalo, viem, že ste tu ako reprezentácia Slovenska boli v rámci tímu, s celým tímom, aby ste sa pripravili na Ladies Slovak Golf Open. Ako prebiehala príprava? Čo sa ti na tom páčilo? Čo ste robili? Tak boli sme hlavne zameraní na tú krátku hru. Spoznávali sme ihrisko ešte viac a snažili sme sa akože navodniť tam ten tlak, ktorý bol na tom turnaji. Si to sústredenia a podľa mňa to sústredenie všetkým veľmi veľa dalo. Ja som počula aj od ostatných hráčok, že bol tam taký veľmi dobrý tímový duch, že naozaj sa to viacerým páčilo práve preto, že ste sa ako tím mohli tak spojiť. Máte tu aj vlastne dve profičky k dispozícii, Katku Drocárovú a Mišku Vavrovú. Je niečo, čo sa od nich má šancu naučiť? Tak podľa mňa určite majú veľmi veľa skúseností v tých turnajoch v zahraničí a jednoho dňa by som veľmi rada hrala ako oni. Oni obidve absolvovali Univerzitu v Spojených štátoch, hrali na štipendium. Je to aj tvoj plán? Aký máš plán v rámci tohto? No tak ja by som určite chcela študovať do Ameriky, ale tak ja ešte ani nemôžem byť s tými koučami v kontakte až na budúci jún. Áno, potom sa uvidí, kam sa dostanem. A máš aj nejakú konkrétnu univerzitu alebo nejaké konkrétne miesto, kam by si chcela ísť? To ešte nie, práve že tak uvidím, odkiaľ dostanem ponuku a podľa toho sa rozhodnem. To znie dobre. Slovak Ladies Golf Open hráš vlastne na divokú kartu už druhý rok po sebe. Mala si možnosť vidieť to ihrisko pred rokom a dnes, keby si to mohla porovnať, v čom sú tie zmeny alebo v čom cítiš ty tie zmeny? No, tak príde mi, že možno, že tento rok je ten setup toho ihriska možno dokonca aj ťažší. Tí greeny mi prišli trošku rýchlejšie než minulý rok a aj tie pin pozície už teraz na tom cvičnom kole boli naozaj zaujímavé. Takže podľa to bude veľmi zaujímavý týždeň. Áno, určite bude. Myslím, že ďalším aspektom, ktorý bude aj dôležitý, budú tie veľmi horúce dni, ktoré vás čakajú, takže na to si bude treba dať asi pozor. Čo ťa čaká ešte v rámci tejto golfovej sezóny? Tak na budúci deň sa hrajú majstrovstvá Slovenska hre na jamky. Taktiež potom ešte hraje majstrovstvá Čiech družstiev do 16 rokov. A no, SKGA túry posledné dve a taktiež ešte to grand finále Faldo Series v Dubaji. Tak to znie ako ešte celkom hustý program na to, že je koniec leta, povedz. A taktiež ešte European Club Trophy Borši, kam sme sa nominovali. Tak ty máš ešte veľmi hustý kalendár, žiadne tu vôbec nebrzdíš, takže ty vlastne nastúpiš do školy a turnajová sezóna pokračuje. No, tak viac menej áno. Tak znie to skvelé. Mňa zaujíma, kedy ty stíhaš chodiť do školy, ale evidentne stíhaš. Boli sme sa s kamerou minulý rok pozrieť u vás Golf Trnava. Máte tam veľmi veľa drobcov, veľmi veľa detí. Pokračuje to aj naďalej? Máte tam nejaký taký akože dobrý golfový tím aj trénera, ktorý to celé vedie? Tak áno, tak ten tímový duch je tam v tej Trnave a máme tie skupinové tréningy 2-krát do týždňa a vlastne
tí naši najmenší idú aj tuto hrať ten juniorský program zajtra. A deň na to, cez prvé kolo ma vlastne idú podporovať celú 18. Tak ty budeš mať silnú fanúšikovskú základňu, to znie dobre. Je to, keď ťa dojdu ti fandiť, je to veľká podpora, alebo je to skôr také, že máš pocit, ako keby, že si trošku pod tlakom? Tak ja sa to skôr veľmi teším. Okay. Ja to mám rada, keď sú tam tí ľudia a naozaj si to veľmi užijem ten prvý deň. Zaujíma ma, keby si mohla, zúčastnila by si sa juniorského proamu? Ako, jasné, teraz ešte ako amatérka, ale ako profička? Tak keby som mohla, tak asi áno. Určite. Takže tvoje dlhodobé plány sú jednoznačne ďalej venovať sa golfu a neskôr dostať sa na univerzitu, áno? Áno, áno. A čo taká olympiáda? Tak to je ešte veľmi ďaleko, tak teraz sústredím hlavne na to dostať sa na nejakú tú univerzitu, zahrať nejaké tie dobré turnaje v tom zahraničí, aby si ma tí koučovia všimli a potom uvidím, jak to bude ďalej. Takže poznáš celú tú genézu, čo sa týka, ako sa dostať na univerzitu. Rozprávala si sa s hráčkami, ktoré tam pôsobia? Áno, tak aj s Miškou, aj Katkou sa tu na tom sústredení o tom rozprávala. Celkovo vždycky, keď vlastne hrajem tento turnaj, či už som ho hral tu alebo v Rakúsku, tak sa pýtam tých mojich hráčov vo flete, že či tam boli, aké majú s tým skúsenosti. A môj tréner, tak on je veľmi taký, že ten nápad ísť do Ameriky podporuje, takže od neho mám veľkú podporu v tomto. Ty predsa len každým rokom rastieš golfovo, tak mňa by zaujímalo, že kde ty vnímaš svoj posun v rámci golfu. Hovorila si o tom, že máš úspechy, že sa ti podarilo veľa turnajov aj zvíťaziť, ale v rámci tvojej hry je to, dajme tomu, dlhá hra, patovanie. Kde si myslíš, že si sa zlepšila? Tak podľa mňa som sa určite zlepšila v tej krátkej hre, že naozaj som mala problémy, že keď som netrafila green, tak ten up and down bol veľmi ťažký zahrať, ale teraz už mi príde, že tá krátka hra sa naozaj zlepšila. Znie to skvelé. Každopádne budeme ti držať palce aj, aby sa ti darilo na Lady Slovak Golf Open, aj na zostatok sezóny a ďakujeme pekne, že si našla na nás čas. Ja ďakujem.